Ahojte, poďte si dnes s nami spraviť karfiolové rezne. Na tento recept potrebujeme 300 g karfiolu, strúhanku, olej na vyprážanie, na opekanie, 80 g šunky, 100 g húb, šampiňónov, 2 lyžice mlieka, vajíčko a sol korene. Karfiol umieme, rozoberieme na menšie kúsky a dáme variť. Áno, uvaríme chvíľku. Po solenej vode. Orežeme tieto listy. Nachystáme si hrniec hneď aj, aby sme tam už karfiol rovno dávali, ale ešte ho odvážim, koľko má. No, 700, takže musíme ešte zrezať trošku. Dobre. Ešte bude na druhú dávku. Takto odrežeme hlavičky. Osolíme trošku a dáme variť. Kým sa nám karfiol uvarí, ideme si pripraviť hríby, už ich máme umyté a nakrájame ich, opečieme ich trošku. Uvarený karfiol zlejeme a necháme ho chvíľku vychladnúť. Karfiol máme uvarený, vychladnutý. Teraz ho posekáme na menšie kúsky. Pridáme opečené hríby. Nasekanú šunku. Vajce rozmiešame s mliekom. A strúhanku, sol korene. A zmiešame všetko. Mám tu takéto nasekanie, ale išlo by to aj kľudne roztlačiť, lebo je ten karfiol dosť mäkký. Ku karfiolu pridáme hríby. Šunku nakrájame na menšie kúsky. Dáme do misky. V mlieku rozšľaháme vajíčko. Tiež dáme do misky. Zamiešame. Osolíme a okoreníme. A pridáme toľko strúhanky, aby sme vedeli vytvarovať rezníky. Máme zmiesené, teraz si dáme strúhanku do druhého taniera, lebo v tejto strúhanke ideme obalovať rezne, čo spravíme. A vytvarujeme rezne. Takú malú placku. Obalíme v strúhanke. Zo všetkých strán. Tak. Rezníky máme vytvarované, obalené v strúhanke a ideme ich teraz vypražiť. Počkáme, kým sa zohreje a môžeme opekať rezníky z každej strany do zlatista. A máme hotovo! Máme hotovo, podávame so zemiakovou kašou alebo kyslými uhorkami. Parádne. Mekučké, chutné, dobre chutené. Koľko bodov z 10 hodnotíš? Je to veľmi dobré, takže môže byť aj 10. Takže 10, 10, super. Prajeme vám so starou mamou dobrú chuť. Dobrú chuť.